Για έγινε τον άνθρωπο και δεν πέρασε. Τέρας και τέρας. Έτω τα, ξέρεις πριν. Έτσι πατά το μάρο μου, αν έβαινε μισά ρόμπι, έτσι πατά. Γεια σας Σάντσα, γεια σας Σάντσα που έτσι είπα του αυγέτο, μη παράζει το βίντε εγώ, αετό τα πάνι. Λέω έτσι με έτσι πατά, σε γεμτρή, σε ρόμπι, έτσι πατά. Τα έτσι λουκί μάει σε ρόμπι, αβί το τόπερο. Τα έτσι το τέλπο, μη μου και μανίσκ. Αλλά την είχα ούτσα Σάντσα, βράγκα, πούστη το, σε γεμστή. Τι να κραία μια λεπτό, δώστανες червену карту, 8-4! Дай мне колбаса, лебо будеš мать червену карту. Takže pani, neuvěřitelné zďaleka akorát, ale to bol kapufa, to je akože po slovensky žrť. Žrť, neviem. Ako to bolo? Kapufa, poňazky kapufa. Aj, FC Pata je veľmi v dobrom stave, akože neviem to, určite to by sa priepuska. Žlutí majú šancu, FC Luky. Presná príraka, skoro. Pekne, a teraz zasa Pata má šancu dať gól, ja by som to prihral tomu hráčovi na... A je to tam 9-4. Neviem, Luky, čo budeš dneska večer plakať alebo smiať, ale podľa mňa plakať budeš, lebo tento zápas FC Luky veľmi zle vyzerá. Opäť gól vedie, a 8 či 9-5. No, som podcenil Lukyho. No Luky, máš to tam v ruke? Aj neviem, či ty si videl tú bránu, ale to išlo vedľa. Tak pome Luky, pome. A pome, 9-6. Už len, ty body rozdeľujú. A bránka sa mi dá žepa, či sú ja. Na čo si tu? Ja? Podplatený alebo čo? Nie, ako pohodi sa, je serma. Sleduj. Sledujem. A ihrisko, všetko? Všetko sledujem. A na... klobásu sledujem, či mi krájajú. Je to na rýchlo kosené ihrisko ináč. Nie, reč, lebo dostaneš žltú kartu. Ihrisko je na rýchlo kosené. Juj, a to tam... Súdi, pánka... to ihrisko je o ničom. Prečo? Sami hony. Všetko pozdravo, všetko dobre pokosené, všetko je tu v poriadku. Nie, nenadávajte, lebo... A čas už je 3 minúty, 10 sekúnd. Takže... Aj, Pata, musíš niečo spraviť so sebou, lebo FC Luky ťa začína dobiehať. Teraz je vynikajúca šanca dať gól, vynikajúca šanca a je to tam 10-8, vyhráva FC Pata a čas máte minútu a 30 sekúnd. Jaká strela z diaľky, to je neuveriteľné, tam Maďa Šaláta, ten dobrý, akože vie kopať. No, neviem, škrte, to si dojebal. Áno. Už áno, pome FC Pata, on tak voli vyhráva FC Pata a prihral po onému, protihráčovi. To neviem, jak to myslí, jak to myslíte, FC Pata, FC Luky dá akože už bližšie bráne FC Pate. Páni, neuvieteľné a je to tam. 10-9. No, už mi akože ale pení zuby. Ale protihráčovi prihrať, to neviem, ak si to myslel Pata. Pome FC Pata, musíš to chytiť, Luky ti merá akože, aj, a vedľa, či Branka to chytil. Krajete tú klobásu, lebo je vám nákupné. Už len 20 či 40 sekúnd do konca a po jeden gól sa tu rozhoduje, či vyhrá FC Pata alebo FC Luky. Páni, neuveriteľné, ja sa počím, aký to je zápas, 30 sekúnd, neuveriteľné, vedľa. FC Pata vyzerá, že vyhrá. Neviem, Luky, sprav už niečo. No, už máte len 20 sekúnd do konca zápasu. Aj, bude to gól, je to gól, je 10, neuveriteľné, už len 15 sekúnd, ostali remíza, či vyhrá FC Pata, FC Luky. No, už len 9, 8, 7, či už 5, 4, 3, 2, 1, koniec! Remíza. Dobrá remíza. Počkajte, páni, podľa mňa hlásateľ a sudca alebo rozhodca si zaslúži aspoň jednu takúto klobásu. Fúja. Poďakujte už. To bol najemný. A nie je ako, zatiaľ. Že... Vypýta si, že ako, že ešte hlásateľ... Nechce Pata. Dobre, to by som hlásateľ, nie? Na to, že som Maďar, nie som tu môžem ísť, že pomáhať.